Vítajte pri Poďme sa motivovať, deň druhý. Začneme dnes sedieť na pätách v pozícii dieťa. Úplne sa skúsme na chvíľočku uvoľniť. Uvoľni ruky vedľa svojho tela, polož čelo k zemi. Môžete mať kolena buď pri sebe, alebo od seba. Doprejme si len pár nádychov, výdychov. Skús možno vnímať chrbát po celej dĺžke. Od toho spodného cez stred až niekde ku krčnej chrbtici. Možno si dých predstav, ako by smeroval nad temeno tvojej hlavy. Ako by naozaj prúdil. Veľký prúd energie s nádychom smerom nahor a s výdychom, ako by sa opäť vrátil smerom nadol ku kostrčí. Pri najbližšom nádechu len vytiahneme ruky dopredu popri ušiach. Úplne nechaj ešte hlavu uvoľnenú, vyvesenú. Prejdi na končeky prstov, veľký ťah. Tu bude hlboký nádych a s výdychom kráčam rukami do pravej strany. Môžeš kľudne hlavu len položiť na tú pravú. Ako keby sa nadvihni s nádychom a s výdychom by sme chceli zadok posadiť smerom doľava. Veľký ťah v tej ľavej línii, nádych. Kráčam rukami opäť cez stred. Do pravej strany môžeš položiť pravú dlaň na ľavú, nádych, jemne odlepím zadok od piet a výdychom pošli zadok kúsok viacej doprava za pravú petu. Nádych, pomaly s výdychom vrátim stred. Tak, a len položím predlaktia do podložky. Nádych, otvorím hrudník a s výdychom zagulatím chrbát, odlepím zadok od piet, ale skúsme nechať stále lakte, predlaktia na zemi. Poďme nádych, opäť jemne otvoriť hrudník. A výdych, len podsadím pánvu, odlepím zadok kúsok od piet. Mikropohyb. Poď ešte raz, nádych. A výdych, zabalím sa. Super, zostávam sedieť na pätách, spojím dlane pred srdcom a položíme ľavý lakeť do stredu svojej jogamatky. Otvorím hrudník, aktívne zapoj pravú dlaň do spodnej a pozri smerom hore. Poď len pár nádychov, výdychov tu. Nádych, ešte tu, pomaly pohľad vpred, položím pravý lakeť do podložky. To isté spravím do druhej strany. Skúsme aktívne zatlačiť ľavú dlaň do spodnej. Pozri hore, nechaj priestor medzi ramenami ušami. Vnímaj rotáciu v tvojom chrbte. A poď sa vrátiť späť, vytiahni ruky popri ušiach a cez gulatý chrbát prejdem na všetky štyri. Preklapám špičky, vytlačím sa do dole pozerajúceho sa psa. Poďme si tu poprešlapovať, poprekračovať. Len pokrč jednu nohu v kolene, druhú, povytačaj koleno cez koleno, ako keby boky cez seba. A akýkoľvek pohyb sa ti žiada, tak ho správ. A potom skúsme nájsť dnešného dole pozerajúceho sa psa. Keďže je prvý, kľudne pokrčené nohy v kolenách, brúcho ťahám k stehnám, nechávam priestor medzi ramenami, ušami. Zapojím aj palce, prostredníky, maličky, naozaj aktívne ruky. Brúcho, stiahni dnu. Ostávam nádych a ostávam výdych. Ešte jeden nádych, len pohľad dopredu, pravá noha prejde z vonkajšej strany pravého zápestia, posúvam ruky vpred a s výdychom pustím ľavé koleno k zemi. Pravá ruka na pravé stehno, pravou nohou prejdi kľudne na maličkovú hranu, pozri za seba. Ostávam len v otvorení, s výdychom cítim, ako mi klesá pánva hlbšie. Pôjdeme pravú ruku poslať smerom hore, pošlem ju dozadu, vystretá ruka, skúsme ju nepokrčiť v lakti, tu bude nádych a s výdychom pôjde popri uchu a budeš pritom vystierať pravú nohu, zatvor boky, zatvor ramená. Poď ešte dvakrát, nádych, ideš do otvorenia, kľudne pusti tú pravú nohu na maličkovú hranu a výdych. Zatvorím boky, zatvorím ramena, natiahnem sa. Poď ešte raz, nádych, len vystieram, pokrč pravú nohu v kolene a vrátim späť. Poď len do pokrčenia pravej nohy a polož pravú ruku do zeme. Skúsme celé práve chodidlo položiť do podložky. Nádych, otvorím hrudník a s výdychom vystriem nohu. Nádych, otvorím hrudník, stále boky, ramena smerujú dopredu a vystriem. Poď ešte raz, nádych, len otvor. Vystri, zostávam tu
A poď opäť pokrčiť pravú nohu v kolene, predsúpi tam pravým chodidlom do stredu yoga matky, pravá ruka z vnútornej strany pravej nohy, zadná noha na špičku, celé ľavé chodidlo do zeme, ťah, ľavá ruka hore. Ostávam nádych, ostávam výdych. Ľavú ruku zložiť do zeme, zadná noha pôjde na špičku a pravú ruku pošlem hore, ťah, nádych, uvoľni ramená od uší a poď pravú ruku zložiť do zeme, dole pozerajúci pes. Tu sa stretneme, ideme to isté s druhou nohou. Dám si nádych, pohľad dopredu a len ľavé chodidlo dokročí z vonkajšej strany ľavého zápestia, kľudne posuň ruky, pustí pánvu hlbšie, kľudne posuňte to práve koleno viacej dozadu a prejdime na maličkovú hranu ľavej nohy. Ľavá ruka, ľavé stehno, pozri dozadu. A len nádych, akoby predĺžim a výdych, možno navnímaj, že ti to pustí o kúsoček hlbšie. Ľavú ruku pošlem hore. Pošlem ju za seba, veľký ťah, ruka zostáva vystretá v lakti a pomaly ruku naťahujem dopredu, vystieram pritom s výdychom ľavú nohu. Ramena boky nasmeruj vpred, nádych, poď poloblúčik dozadu a výdych, vrátim späť. Ešte dvakrát nádych, ťah, otvorím a vrátim späť. Poď posledný nádych do otvorenia. Výdych, vrátim späť, ostávam tu a pôjdeme len položiť celé ľavé chodidlo do zeme, taktiež ľavú ruku. Ostávam nádych, ostávam výdych. Nádych, predĺžim chrbát a s výdychom poďme len do vystretia tej ľavej nohy. Ramena smerujú dopredu, nádych, predĺž a výdych, vystri. Poď ešte raz, nádych, predĺž, výdych, vystri. A opäť pokrčíme nohu v kolene a len docúpi tam ľavým chodidlom do stredu svojej jogamatky. Ľavá dlaň z vnútornej strany ľavej nohy, zadná noha na špičku a celé práve chodidlo položím do zeme, prsty nasmerujem dopredu. Práva ruka hore, ťah. Ostávam nádych, ostávam výdych a len pravú ruku zatvor do zeme, zadná noha opäť na špičku, ľavá ruka hore. Prerotujem, ostávam nádych, výdych, polož ľavú ruku do zeme a zakroč si dozadu. Dole pozerajúci pes. Jeden nádych, jeden výdych, pozri dopredu, skočím alebo vkročím vpred, otvorím hrudník, nádych, krčím nohy v kolenách, vydýchnem a poď chytiť protilehlé lakte a poď sa pokolísať zo strany na stranu. Skúsme naozaj celé telo uvoľniť, uvoľni hlavu, krk, ramena. Vnímaj dĺžku tvojich nôh zo zadnej strany, zlož ruky do podložky, zakývam si hlavou, áno, nie. Zo strany na stranu, spredu dozadu a poď len pomaličky vyrolovať celé telo hore. Máme si tu jednu takú krátku sekvenciu s nádychom, poď ruky vytiahnuť hore a len spoj dlane pred srdcom. Budeme začínať v stoličke, sme vpredu na podložke. S nádychom pošli ruky hore. Tak, skúsme sa navažiť viac na päty, pozri na prsty na nohách. Začneme pomalšie, potom si to tempo trošičku zrýchlime. Odstávam 3. Ostávam 2 a poď do vystretia, nádych. Ľavá noha odkročí veľký krok dozadu, ideme do pozícií bohyňa, len stiahni, kľudne spoj palec, ukazovák, kolena smerujú von, klesnem hlbšie, zostávam tu, nádych. Ostávam tu, výdych. Opäť sa vrátim, stolička, nádych, ťah. Hlboký predklon s výdychom. Nádych rovný. Doska čaturanga, keď skáčeš, rovno klesáš, nadýchni sa a s výdychom cez kolená alebo rovno klesni. Vytlač sa hore, kobra pes. Dole pozerajúci pes s výdychom. Ostávam tu, nádych. Ostávam tu, výdych. Pravú nohu pošlem hore, do otvorenia boku, nádych. Pravé koleno ťukne k ľavému lakťu, ťuk. Noha hore, nádych. Pravé chodidlo dokročí medzi dlane, vysoký výpad, ťah. Zostávam, nádych. Ostávam, výdych a idem do otvorenia, bojovník 2. Ostávam, nádych. Ostávam, výdych. Stolička, nádych, dokročím. Ostávam, nádych. Výdych, druhá strana. Práva noha odkročí dozadu, bohyňa. Ostávam tu, predýcham. Ešte nádych. Ešte výdych, stolička, nádych. Ruky hore popri ušiach. Hlboký predklon s výdychom. Nádych rovný. Doska, zakroč, nadýchni sa, s výdychom rovno klesáš k zemi. Kobra pes a dole pozerajúci. Ostávam, nádych.
Ostávam, výdych, ľavú nohu pošlem hore, otvorím ľavý bok, potiahni petu k zadku, koleno smerom nahor, ťah, ľavé koleno, pravý lakeť, ťuk. Noha do otvorenia, nádych, ľavé chodidlo dokročí medzi dlane, vysoký výpad, vytiahni sa hore. Ostávam tu, nádych, výdych, otvorím sa do bojovníka 2, pohľad na ľavý prostredník. Ostávam, nádych, výdych, ideme do stoličky s nádychom, ruky hore popri ušiach a podlen vystrieť nohy v kolenách, vytiahni sa hore, uvoľni ruky vedľa tela. Hlboký nádych nosom, voľný výdych cez ústa. Na chvíľočku zatvorené oči. Poď len predĺžiť svoj výdych. Túto sekvenciu si dáme ešte v tempe nášho dýchu. Už nebudeme zostávať v pozíciách. Poďme plynulejšie. Oči otvorím, stolička, nádych. Vytiahni sa hore, s výdychom dosadni, pozícia bohyne. Stolička, nádych, vrátim späť. Hlboký predklon, výdych, zabalím. Nádych rovný, doska čaturanga. Kobra pes, nádych. Dole pozerajúci pes, výdych. Práva noha hore, nádych, do otvorenia boku, s výdychom práve koleno, ľavý lakeť, ťuk. Noha hore, nádych, chodidlo dokročí medzi dlane, vysoký výpad, ťah. Výdych, bojovník 2. Nádych, stolička, ruky hore, popri ušiach, vydýchni. Nádych, vrátim stred a dosadnem, výdych, bohyňa. Nádych, stolička, druhá strana, hlboký predklon, výdych. Nádych rovný, doska čaturanga. Kobra pes, dole pozerajúci. Ľavá noha hore, nádych, ťah, ľavé koleno smerom nahor, pokrč nohu v kolene, výdych, pravý lakeť, ťuk. Noha hore, do otvorenia, chodidlo dokročí medzi dlane, poď hore, vysoký výpad. Výdych, bojovník 2. Nádych, stolička, ruky hore popri ušiach, výdych, zostávam tu a nádych, poď sa vytiahnuť hore. A len uvoľni. Ostávam, nádych. Ostávam, výdych, čaká nás ešte jedna sekvencia, jedna trojica a máme to za sebou. Poďme na to, stolička, nádych. Výdych, bohyňa, dosadnem. Stolička, nádych. Hlboký predklon, výdych. Nádych rovný, doska čaturanga. Kobra pes, dole pozerajúci. Práva noha hore, nádych, ťah. Práve koleno, ľavý lakeť, ťuk. Noha hore, poď vydrž to, práve chodidlo dokročí. Vysoký výpad, nádych, bojovník 2, výdych. Nádych, stolička, druhá strana, výdych, bohyňa. Ruky hore, stolička, hlboký predklon, výdych. Nádych rovný, doska čaturanga, klesáš, výdych. Kobra pes, dole pozerajúci. Ľavá noha nahor, nádych, otvor ľavý bok, výdych, koleno, pravý lakeť. Noha hore, chodidlo dokročí medzi dlane, vysoký výpad, bojovník 2. Ruky hore a podľa vystrieť nohy v kolenách. Uvoľni kľudne ruky vedľa tela, na chvíľočku otočím k vám. Nádych nosom a výdych cez ústa. Fú, my už tu máme veľmi teplo. A ak si to so mnou dali, náhodou aj na slnku, tak vám veľmi gratulujem. Dali sme to.